a váš potlesk veľký si zaslúžia mužstvo, futbal a závod. Blahoželáme. Na druhom mieste v ankete o najlepšie športové družstvo obce Závod za rok 2011 sa umiestnili staršie dievčatá základnej školy Vidiana. 343 sa víťazom ankety o najlepšie športové družstvo obce Závod za rok 2011 stáva športové družstvo Kinológia. Poprosím zástupcu kinológov, pán starosta, nech sa páči. Ešte by to chcelo nejaké granule. Teraz rozmýšľam, či Saskia by si dala, alebo Lara. Saskia, blahoželáme. Ktorý so mnou trénuje a poctivo trénuje, pripravuje nás všetkých vlastne z týmu na skúšky a na preteky a na všetky kinologické akcie, ktoré len sú na tom. Blahoželáme. Ráno Saskia ešte to nejde. Ráno Lara nachystá Saskii granovky s riečkom a škoricou, že Lara? No a poďme na jednotlivcov.